Život je len chvíľka. Česť, víťazstva, moc i veda, to všetko padá. Každý pôvab v živote prejde. Zostáva len večná láska. Dôvod každého dobrého skutku. Láska žije naďalej aj po nás. Pretože láska je Boh. Dobrý deň. Ako sa má vaša dcera? Je v poriadku? Dobre, vďaka vám. Hej, je to doktor! Je to doktor! Hej! Je to doktor! Počkajte, počkajte. Najprv košík. Spustite košík! Moje. Nebojte sa. Je to dosť pre všetky. Milujte pravdu. Ukážte, čím ste. Bez pretvárky a bez ľudských ohľadov. A ak vás tá pravda bude stáť prenasledovanie, príjmite ho s odvahou. Ak bude stáť bolesti, snažte sa ich pretrpieť. A keby ste aj mali za pravdu obetovať seba samého a svoj život, buďte v tejto obete silní. Smrť nie je koniec. Je to len začiatok.